Po pohárových súťažiach vstúpili naše týmy aj do ligy a treba povedať, že hneď prvé kolo bolo mimoriadne vyrovnané. 5 remis a výhra Slovana nad Komárnom. Kým sa ale budeme venovať našej najvyššej súťaži, vrátime sa k pohárovým zápasom našich účastníkov. Braňo, ty si bol v Celie, vítam vás samozrejme v prvorade. Čau, no vyrovnané bolo, keď nedáš gól, tak potom nemôžeš vyhrať. Keď polovica účastníkov nedá gól, tak si vyrovnané. No, ďalej. Je to smutné. No. Dobre, no poďme teda na tú, do tej pohárov Európy, ale našťastie ja som bol v Celie, lebo keby som bol treba s Dunajskou Stredou na výjazde a to bol teda na služobnej ceste a mapoval by som jej účinkovanie v prvom zápase, tak by ma asi už by tu nebol. Porantalo, lebo keď som to pozeral v televízii, už to mi stačilo. Áno, bol som so Slovanom v Celie, samozrejme takisto ako tým 700 fanúšikom Slovana a celé lavičke Slovana, všetkým slovanistom na ihrisku zatrnulo hneď v úvode, keď v podstate zbytočný priamy kop. Žltá karta pre debutujúceho brankára Takáča. Našťastie len žltá karta pre debutujúceho brankára Takáča, lenže priamy kop, namierený presne k žrdi, ale aj na stranu, kde vlastne brankár Takáč mal byť aj bol. No a vtedy to vyzeralo zle, lebo od 5. minúty prehrávať 0-1. Ale potom sa to na tom ihrisku vyrovnalo, Slovan dal gól, opäť urobili to tí dvaja ťahúni, ktorí teraz naozaj, ktorým ide karta. Tento raz prihrával Vladovaj, zakončoval David Strelec. No a všetko sa zdalo byť také, že by to, z tohto by sa mohol narodiť dobrý výsledok, ktorý bude dobrý do odvety. On sa napokon v podstate aj narodil, lenže samozrejme klasický Slovan. V 30. minúte vylúčený Savidis. A keď to bereš aj s nadstaveným časom, tak 70 minút boja v oslabení proti súperovi, ktorý hral doma a nakoniec to ten Slovan našťastie, aj vďaka tomu brankárovi Takáčovi, ktorý tú chybu viackrát vyžehlil z úvodu zápasu. A keď sa už to celé naozaj s pribúdajúcimi minútami potom úplne ku koncu dostalo do nejakých šancí, tak Dominik ukázal naozaj svoj skvelý reflex a Slovan si odviezol zo Slovinska remizu 1-1, ktorá si myslím, ja si to myslím a verím, že to také bude, ktorá bude tým základným stavebným kameňom jeho úspechu a postupu, lebo si myslím, že Slovan to zajtra na tehelnom poli zvládne. Ja už som si kúpil listok, takže keď som tam ja, tak vždy vyhrajú. Takže to je prvá garancia. To by ti mali oni kúpovať. To je prvá garancia. Napíš na vedenie. To je prvá garancia toho, že by to mali teda zvládnuť. Bolo to také, no, kuriózne, nazvime to tak, že ako sa to strašne sledovalo, brankár z Trnavy, ako sa uvedie, akým spôsobom ho príjmu fanúšikovia. A celá tá situácia, je to také pikantné a ja som to už vtedy spomínal, že v tomto prípade by som tú rivalitu dával nabok, lebo keď budú mať vyrovnané rozpočty, tak ako je to v Čechách, tak áno, nech sa neprestupuje medzi tými klubmi, ale ak on urobí proste posun o niekoľko poschodí vyššie, lebo to tak na Slovensku zatiaľ je, tak by sa to malo vlastne akceptovať, lebo ide o slovenský futbal. Čo sa týka samotnej tej situácie, moc sa dobre neuchytil. A ešte aj ten priamy kop, absolútne zle postavený múr. Totálne zle, to je podcenená situácia. Ten začiatok zápasu, myslím, že na toto si dá už sakramenský pozor. Bo neviem, kto tam ležal, či neviem, to je jedno kto. Ale úplne zbytočne. Úplne zbytočne si lahol. Lebo to proste nezakrývalo, nepomáhalo. Odýchol si na nepomáhalo, akože nič. To keď si potom videl, ako prechádzala tá lopta, tak no, zle. Ale presne, ako si povedal, nebyť Takáča, tak Slovan mohol závere vyfasovať. Chcem sa už, teda už keď sme tu načrtli, tak sa už dostanem pomaly aj k Trnave, kde nepáčilo sa mi, ako tréner Gašparík, vlastne to bolo v deň zápasu alebo deň predtým, úplne zbytočne sa obul práve do Slovana, do Takáča v zmysle, že vlastne kúpili hráča, ktorý... Tak vlastne je, nekúpili. No, alebo teda získali hráča, ktorý je neperspektívny v zmysle, že sa nikam neposunie, čo sa týka hry nohou, je to nemoderný brankár. A úplne som, akože som z toho ostal dosť prekvapený, lebo keby bolo pred derby, alebo pred ligou, tak by som to ešte pochopil. Jasne, že hecuje a snaží sa niekoho rozhodiť. No, ale pred zápasmi Európskeho pohára mi to prišlo vlastne vytváranie tlaku najviac na toho Dominika Takáča. Trošku v tomto smere zbytočné a cez čiaru. A ako sa to ukázalo, ako sa ti to dokáže vrátiť?
Lebo oni si to chceli vlastne, oni sa chválili tým, že ten Frelich, nový bránkar Trnavy, aký je kvalitný v hre nohou, aj to nakoniec tréner Gašparík po zápase toho prvého zápasu v Sarajeve zvýraznil, že chceli hrať v kombinácii s brankárom. No, a čo sa stalo? Mali kopec šťastia, že po tých jeho chybách nepadli góly. Presne to bolo len šťastie. No tak on tú situáciu jednu vygumoval aj sám po tej obrovskej chybe, keď neviem, čo išiel tú sviečku, čo vykopol, to neviem, čo išiel robiť. Raz ho zachránila žreť, nie? Tam bol, áno, tam bola hneď. Ako sa ti to vráti, ale pritom opäť aj ten Frelich zase následne ukázal, že je to kvalitný brankár. Ale karma je svíňa, ja to hovorím, že treba si dávať na takéto veci dopredu pozor. A v tomto smere tieto dva kluby, určite Slovan pred odvetou, ale aj Trnava v tom Sarajeve, majú dobré postupové vyhliadky. Ja beriem, že v pohárovej Európe sa hľadí pre všetkým na výsledok. Hrá sa na výsledok. Dobre, Slova hral oslabený, 70 minút spomínal som, a dokonca aj tréner Weiss to povedal, a ja z tribúny som mal tiež keď ten pocit, že oni hrajú 4-4-1 lepšie, aké tam boli desiatí v tom poli. A naozaj tá obetavosť bola vynikajúca, aj to posúvanie sa po ihrisku a všetko. No, ja som tam videl 7 striel, zblokovali takým spôsobom tí slovanisti, že som ako až nie som na to zvyknutý v ich prípade sa takto vrhať do striel, že tam tá obetavosť, to čo hovorí. Ano, naopak ja na čo som zvyknutý je, že zase Vladko Weiss vystrajal doslova. Ja som, ti poviem pravdu, že mal miestami veľkú obavu, aby ten zápas dohral. On má byť vylúčený. Ale hral, chlapci, hral fantasticky. No hral, ale hral fantasticky, jasné, hral fantasticky, bál som sa, aby z toho nebola pre neho druhá žltá červená karta. On dal 6 ponúk na to, aby mu dostal druhú žltú kartu. Áno, ale zase keď sme už úplne pri tom, tak nemyslím si, že ten, na to, že to bol rozhodca Premier League, chlapci, Dran England, ktorý píska Premier League, a to považujeme za najlepšiu súťaž na svete, tak čakal by som od takého rozhodcu trošku lepší výkon, a ja. Lebo aj ten Vlado dostal párkrát poriadne cez fajky, a oni asi dobre vedeli, tí domáci, čo robia, však toto si zase vedia. Vlado Weiss zase radí neznámy futbalista zrovna. Čiže a mal som pocit, že trošku im nejak rozhodca, keby ich trošku zabrzdil v tom, tak by možno v tom nepokračovali, ale áno, samozrejme. Vlado by si mal dávať väčší pozor, áno, je srdciar, je všetko, ale určite aj v kabine však o tom bola reč cez polčas. V druhom polčase to už také markantné nebolo. Potom, tam už nebola žiadna žltá pre Slovanistov v druhom polčase. Tam tá 15 minútovka od toho vylúčenia Savedy sa po koniec, a ten nadstavený čas bol myslím až 5 minút, tam tých 20 minút bolo kritických. Tam naozaj tých hádok s rozhodcom a tak. Vďaka Bohu, že ten Vlado má tú pásku na tom rukave, lebo ešte vieme, že teraz ako to je, čiže naozaj. Takže toto sa nejako prepieklo, ale musím povedať, že hral vynikajúco. Naozaj hral vynikajúco, podržal ťažké lopty, nestracal ťažké lopty, vedel tú loptu podržať práve vtedy, keď ten Slovan potreboval vydýchať, keď sa dostával do nejakých kritických situácií. A teraz keď teda už dobre, už nebudem stále o Slovane točiť. Ja keď som potom pozeral tú Trnavu, ja viem, že to je dobrý výsledok 0-0 pred odvetou, to ja všetko viem. Ale to, čo prevedol Spartak tam, tak to bolo čo? To bola absolútna bieda. To bola tá bieda. A nič im nefungovalo, nič im nevychádzalo. Hovorím, Ďurišovi dávali také lopty, že ten nevedel, z ktorej strany ho to prefacká. Nevedeli podržať na, podľa mňa, neviem, či si oni dali, či mali úsek, 10 prihrávok. To si myslím, že to toľko, to možno aj 5. Na polovičke sa odišlo. Na súprvé polovičke boli 8 sekúnd? Nejak? Hovorím, že tam to bolo katastrofálne a na to, že sa pripravuješ vlastne celú tú letnú prípravu na jeden rozhodujúci a dôležitý zápas. Ale Dunajska predvedla ešte väčšiu biedu. Ešte väčší husársky kúsok. Ešte väčšiu biedu na to, že sa pripravovali rok. Lebo oni rok vedeli, čo sa im môže stať. Oni to vyparatili už pred rokom. Čo hovorím, oni rok vedeli, čo sa im môže stať. Mne sa strašne páčil po zápase výrok trénera Siska Muñoza, že beriem vinu na seba, pretože som nevysvetlil hráčom dostatočne dôrazne, aký je to dôležitý zápas. To som kúkal ako puk, že nedokázal som hráčov presvedčiť o tom, aký je tento zápas pre nás dôležitý. V lani to bolo Dila Gori, to boli, ak sa nemýlim, Gruzínci, teraz teda Azerbajdžan. Dunajská Streda z posledných 5 zápasov v konferenčnej lige vyhrala iba jeden, 4 prehrala, samozrejme po vlaňajšej, ja to nechcem nazvať blamáži, ale po veľkej nepríjemnosti, ktorá v podstate naštartovala taký ten úpadok Dunajskej Stredy, lebo už sa nedokázala chytiť na tú predchádzajúcu sezónu, keď naháňala Slovan aj v lige. Jednoducho nedokázali sa chytiť, podávali matné výkony a bol to začiatok konca trénera Gulu. Tak uvidíme, akým spôsobom toto ustojí. Samozrejme, musíme byť ešte optimisti, dať im šancu, lebo však ešte je odveta, samozrejme, že?
No ale... Ako nie je to, ja poviem, že no. Je to ťažké, ale nie je to úplne science fiction, že by to bolo nereálne, lebo si myslím, že tá kvalita na strane Dunajskej je, ale ani zápas v Košiciach neukázal nejaký výrazný posun. Čo sa týka toho zápasu, tiež som to teda sledoval, Zero, nepochopil som kroky trénera Siska Muñoza v zmysle, že videl, že sa to mužstvo totálne trápi. Dostalo dva góly, 27. 31. minúta. Po pol hodine mohol striedať. Tam boli, tí hráči boli zrali. On dostal niekoľko nováčikov, fantastických hráčov do týmu. Postavil to na tom starom pôvodnom z minulej sezóny viac menej, aby tá nejaká koncepcia tam ostala, že teda možno ešte tí noví nie sú zohratí. Ale keď vidím, že mi to nejde, keď vidím, že tam nie je život, že tam neprúdi krv v tom týme, že sú proste odovzdaní, tak sa snažím s tým niečo urobiť. A už keď to neurobil po pol hodine, tak sa to pýtalo cez prestávku. On to neurobil ani potom. Urobil to až potom, čo zase následne dostali v krátkom slede ďalšie dva góly. A úplne nezmyselné. Tam si myslím, že brankár Popovič ani v jednom z tých ďalších nepodržal. Tam proste tá hlavička išla do priestoru, kde mal byť, kde mal toho útočníka prizabiť. Jasné, tam mal vyleteť. A tá druhá je podľa mňa tiež by mala byť chytateľná pre brankára, aj keď to bola krížna strela, ale nie, no, taká ale prudka. Zase, to nebola taká, aby sa... Zle bol postavený a zle to odhadol. Čiže z môjho pohľadu... Ale to je jedno. Dôležité je, že herne sa nikam oni... Ja neviem, čo tam sa cez polčas dialo, aj keď hovoril, myslím, že Dimun po zápase, že tam bol krik v tej šatni, ale na ihrisku to nebolo zase 10 minút absolútne vidieť. Čiže podľa mňa tréner Muñoz, tam treba do toho vstupovať a zasahovať. Ja som si istý, že napríklad Vladovaj starší by ich jednak pozabíjal a už v 30. minúte by, keby mohol, tak polovicu vystrieda v tej chvíli. Uh-huh. Proste sa musíš mať tú odvahu a navyše, keď máš na lavičke naozaj výborných kvalitných hráčov, potom to prestriedal, tam už tie šance niektoré prišli, aj sa tá hra zlepšila. Mrzelo ma, že keby aspoň 1-2 góly tá Dunajská pridala, no keby, dali myslím, keby dali na 2-4, tak no, je normálne jasné. To sme sa presne bavili, no. že ešte stále by tá nádej nejaká bola, ale ukázali, že si myslím, že sú lepší tým a no, aspoň nech vyhrajú, aspoň nech tie body získajú. Keď už teda Dunajská Streda a Trnava herne nepotešili slovenského diváka, paradoxne Ružomberok predviedol proti Trabzonsporu veľmi solidný výkon. Žiaľ pre teda slovenský futbal, bola z toho prehra 0-2, ale po zápase sa unizono zhodli hráči a takisto aj tréner Ondřej Smetana, že jednoducho bol to dobrý výkon, kvalitný výkon, len teda sa prejavili väčšie skúsenosti tu. To sme zase pri tom, že sme sa bavili my naposledy. To sme pri tom, že jednoducho, aj keď povedzme, hral treba s Trenčín prípravu z Galatasaray, jasné, že ten Galatasaray bol lepší, ale aj Trenčín mal šance. Mal. Tam bolo tri šance, minimálne mali, no, také, ktoré mohli premeniť. Aj teraz mal vlastne Ružomberok proti Trabzonsporu tureckému akurát už v súťažnom zápase. Ružomberok mohol minimálne 1-0 vyhrávať. Tam tá šanca z peťky po spätnej prihrávke, keď napalil do brankára, to bola úplná tutovka. Čiže toto je ten rozdiel, že ten Ružomberok hral naozaj. Tam sa na to pozerať dalo. Aj šance si vypracoval. Akurát zase sme zhorali na tom, ako slovenský zástupce, keď sa hráme proti niekomu väčšiemu, že jednoducho tie naše šance ostali nevyužité, teda v tomto prípade Liptákov. No a Trabzonspor dal gól a dokonca ešte stihol dať aj ten druhý v úplnom závere, čo je úplná škoda, že ešte pridal aj ten druhý. Martin Boďa bol po zápase nešťastný, sám mal obrovskú príležitosť a teda nedokázali ju premeniť, ospravedlňoval sa jednak spoluhráčom. Jednak aj teda fanúšikom, ale tak bohužiaľ, no, skóre 0-2 nepustí. Povedali ste už všetko k tomu. Naozaj sympatický výkon, moderné prvky, prevedenie, na ktoré sa minimálne ten polčas určite dalo vynikajúco pozerať. Bol si normálne šťastný, že posleduješ nejaký zase počasie nejaký futbal, že Slováci predvádzajú proti silnému superovi. Takéto veci, takýto výkon. Proste, áno, taký je futbal. To je jednoznačne, je to spravodlivé. Oni šance nepremenili. Oni tie dve svoje obrovské využili a Trabzonspor zaslúžene, v tomto smere zaslúžene vyhral. Jedna vec smerom k Ružomberku. Ku mne sa dostali fotky z tribúny sedadiel, ktoré boli, ale ako prasa zasvinené. Videl som to. Ako prasa zasvinené. Čo je neskutočne hanblivá vizitka jedného prvoligového tímu a najmä, keď sa chce predviesť v európskych pohároch. Keď chce privítať fanúšikov, aby prišli, aby ich prišli povzbudzovať, následne ich volali na Dunajsko, na Duklu Banská Bystrica, pardon.
ale neumyť si štadión, nepripraviť sa, je úplne zbytočné fópa, ktoré predviedli Ružomberčania. A bolo by fajn, keby sa nad tým trošku zamysleli, zistili, kto je za to zodpovedný a nech to pripraví. No už len zobrať si hadicu a vystriekať tie sedačky, nikoho by to nezabilo. Ukážeme si brigádu. Je to samozrejme obrovská škoda, ale po pohárových zápasoch sme boli veľmi zvedaví na to, ako sa rozbehne samotná ligová súťaž. Komárno sprevádzali veľmi pozitívne informácie, boli sme zvedaví, ako nastúpia proti Slovanu. Slovan úlohu favorita zvládol, hoci teda nastúpil s 11 odlišnými hráčmi ako v pohári. Ale ostatné týmy teda 5 remíz a to je dosť taká unikátna záležitosť. No keby to bolo 5 remíz 3-3, tak si poviem, že budíš. Dobre, ale tam z tých 5 remíz bola 1-2-2, 1-1-1 a 3 boli 0-0. Čiže si zober, že polka ligového pelotónu na štarte novej sezóny nedala gól. Čiže to je trošku také zaražajúce. A medzi nimi trebárs aj Trnava, ktorá nedala gól ani v Sarajeve, nedala gól ani s Trenčinom v lige. A naozaj tá tabuľka vyzerá dosť unikátne po tom prvom kole, lebo máš akože prvý Slovan, 3 body, potom 10 tímov má po bode a posledné Komárno má 0. Čakalo sa, že Slovan pôjde do trháku, ale že už po prvom kole. Takto... A to bol zaujímavý. Zaujímavé trebárs bolo, že góly dávali hráči s bratislavskou minulosťou, či už to bolo za Komárno, Silvestr, alebo Žan Medved za Košice, Almáši sa presadil, bývalý hráč Petr Žalky, takže z tohto pohľadu taká Barsegian. Barsegian. Komárno Slovan 1-4, áno, Barsegian otváral skóre, okrem neho aj Marčeli, Mak a Strelec dávali góly za Slovan. Už som spomínal Silvestra, ktorý má 35 rokov. Mňa potešilo, že som ho po dlhšom čase videl, tak som si ho trošku naštudoval. A to je iný svetobežník. 8 krajín má scestovaných, hrával v 8 rôznych krajinách. V 18 tímoch, čiže to je, by som povedal, celkom unikátna záležitosť. Zavolá Tomášovi Medvedovi. No, on tak... si to spočíta doma viac. No a teda presadil sa aj proti Slovanu a nehral podľa mňa zle. Čo ma mrzí, že po strete Silvestra s Paušekom ostal obranca Belasich zranený. Neviem teda, či má vyklbené rameno alebo či má nebodaj kľúčnú kosť. Načatu v každom prípade v odvete proti Celie bude chýba, takisto aj Savidis, ktorý bol vylúčený. No a teda Slovan, keď teraz potrebuje ozaj každého jedného hráča, tak prišiel o ďalšiu oporu. Tomu Savidisovi ešte k tej červenej karte, tam bola polemika, ale za mňa absolútne jasná červená karta. Čiže proste on išiel síce po lopte, ale musíš brať ohľad aj na to, že tú loptu nemusíš trafiť, respektíve áno, že sa ti po lopte, že sa ti proste tá noha, že ti niekde uletí a on na toto absolútne ohľad nebral. Tam mu ešte vyletela aj druhá noha, ešte aj cvakol vlastne. Takže tam nebolo o čom úplne nezmyselný, ďaleko v strede ihriska, ale proste poliacej čiare úplne nezmyselný zákrok. Čiže v tomto smere za mňa absolútne jasná červená karta. A aj čo sa týka Paušeka, teraz aj Savidisa, ale na to má ten Slovan taký bohatý ten káder, aby ich vedeli vlastne zastúpiť a nahradiť. A myslím si, že napríklad v tomto prípade Sejke, ak bude teda Ďuro Kucka, uvidí sa, ako on bude v poriadku. Ďuro bude. No, dostal teraz voľno, aj Bajerič dostal voľno, aj on. Ja si myslím, že si oddychli a že bude pripravený. Mali by ich nahradiť a toho Lukáša Paušeka mi ľúto, tam to vyzerá na pol sezóny. Tak ako napríklad úplne mimochodom Kabongo prišiel teraz do Plzne a tiež už odtrhnuté koleno a na pol sezóny mimo. To je ešte horšie ako rameno. No. Takže toto sú nešťastné momenty a nešťastné zranenia. Ja som videl, že si vlastne oni spolu, myslím si, že oni spolu hrávali so Silvestrom určite. Slováne v tom čase, aj si tam rozprávali, aj po zákrokoch si tam ťukali, takže o to viac to asi aj toho Kuba mrzí, že sa to stalo, ale ťukol ho ramenom, on si proste zakrýval loptu, úplne absolútne futbalovo, no. Zle, nešťastné dopadnutie Lukáša. Ako sila bolo pozerať aj ten zápas, že nastúpila úplne nová jedenástka Slovana, dala rýchly gól a potom akoby si myslela, že to pôjde samé, ale mi to prekvapuje, lebo práve však to sú tí, oni, ktorí sa majú tlačiť na tých ostatných, ak teda ukázať trénerovi Vajsovi, že počúvaj, však ten tam nemá byť, ja tam mám byť v tej základnej zostave. Ja budem teraz hrať tak, že ja budem na budúce základnej zostave. Opakovane sa to bohužiaľ presúva nestalo. Silvestr ten gól nedal na 2-1 možný, ktorý mohol dať, čo Trnovský vykopol nohou, dobrý zákrok.
A potom sa to opäť ukázalo, že áno, tam už ten Tolič, ktorý vieme, že má individuálne veci parádne, tak tesne pred prestávkou urobil akciu, tam ich v podstate naznačili im strelu, poslali ich tou kľúčkou úplne na párok do bufetu tých dvoch nešťastníkov a keď to tak poviem hlúpo, ale tak vyzneli v tej danej situácii, lebo mu to zjedli aj s navijakom to, čo išiel urobiť. Potom ešte prehodil aj brankára, no a síce na brankovej čiare to domáci obranca zachránil, ale Marčeli bol presne tam, kde mal byť a dal na 2-1 a z toho sa už v podstate Komárno nedostalo, pretože ešte aj po prestávke tréner Slovana tam aspoň na pár minút nasadil tie svoje ofenzívne esa a už bolo vidno, že jednoducho tie ukázali Komárňancom, že vítajte v líge chalani, že tak na európskej scéne sa to hrá takto a treba Robomak, ktorý začal tú individuálnu akciu petičkou. Potom tam povyzvrtal, potom sa to lopta sa mu vrátila. Tolič mu fantasticky. To bola paráda. Pristavil tú loptu neskutočne. Vieš čo, fantasticky. Ja s tebou úplne nesúhlasím. Mne sa to Marko Tolič opäť. Mal strieľať podľa on teba? On má, je tam vidieť, že on má tú nadstavbu, to videnie v tých to predfinále má neskutočné. Predviedol to aj pri tom lobe, čo vlastne dorážal Marčeli, to by bol naozaj možno aj gól roka. No. Fantastické prevedenie. Potom aj na Davida Strelca, to vysunutie, a teda následne Davidov prvý dotyk bol neskutočný, a to zrýchlenie. Ale pri tomto momente, no ja si myslím, že tam má on strieľať a to je taký, jasné, to je taký za i proti inému súperovi a za iného stavu, tak si myslím, že trénerom vypadá aj zvyšok vlasov na hlave, ale to bol, pri Toličovi sa zastavím, to bol jeden z tých hráčov, ktorý keď ti vlastne v tom strede pola vypadne a má hluché obdobie 30 minút, nezabojuje. Proste, taký bol tam niekde, mi prišiel trošku, proste, ako keby ho to ani nebavilo. Ako keby potreboval až riešiť vyslovene iba tie predfinálne veci, ale v tom strede ihriska, taký, neviem, nepozdával sa mi úplne 100% ten jeho výkon, ale v konečnom dôsledku mal podiel na troch góloch. Takže klobúk dolu, určite si myslím, že on je hráčom slušných parametrov, dajme tomu európskych nejakých kvalít, takých priemerných, že by sa vedel aj predať cez ten Slovan, ale väčšinu zápasu mi príde, ako keby ho to nebavilo. V každom prípade aj tie striedania, o ktorých si hovoril, že prišli tie ofenzívne esa a Max Strelec, tak Belas im pomohli a aj ten prvý dotyk Davidov pri jeho góle, tak to bolo niečo unikátne, lebo tá lopta, ktorú on dostal, nebola úplne 100%, ale si ju David perfektne prebral a teda zakončil. Potom aj to zrýchlenie, pre toho stopera to musí byť dosť smutné zistenie, že bežím bez lopty, on beží z loptu a z loptu je rýchlejší o 2 metrov a predbehne a ešte aj zakončenie parádne s rozumom. Čiže to je super, super, nehľad, tak týmto chlapcom forma vydrží, lebo potrebuje to Slovan v pohárove Európe, potrebuje to aj reprezentácia v prípade Strelca teda aspoň, lebo Max Weissom asi sa tam už nepozrú pod týmto trénerom. Červenú kartu. Tí majú distanc pomyselný, áno, ale je to výborné, že sa to takto vykryštalizovalo a verím teda, že aj zajtra bude čo najplnšie tehelné pole a tí diváci a tí slovanisti, tí fanúšikovia, ktorí majú to Belasa srdce, sa teraz chodia už pozerať aj na svojich vlastne slovenských chalanov, dokonca odchovancov Slovana, ktorí v podstate vyrástli na tehelnom poli, tak mne je ľúto jedna vec. Ty si bol v tom celie, videli sme zábery aj z toho Azerbajdžanu a v podstate tie štadióny sú také, by som nazval ich smutné. A keď to porovnáme s Dunajskou Stredou alebo s Bratislavou, alebo s Trnavou, svojím spôsobom aj s Ružomberkom, keď očistia tie sedanky, tak to bude v poriadku, tak máme oveľa lepšiu tú infraštruktúru a bolo by škoda púšťať súperov našich tímov do ďalších kôl. No jasné, že ja som došiel do toho, bol som v tom celý a teraz vedel som, že to vypredané nebude, to som vedel, to mi bolo jasné, ale lebo, no to je totiž to také mestečko, ktoré má tesne po 40 000 obyvateľov, no a štadión má 13 000, ale som si myslel, že tak prídu, však je to majster Slovinska, no a teraz keď 45 minút pred zápasom a obidve tribúny prázdne, tam sa ani nepredávali lístky, lebo že tam tí proste ľudia nechodia. Tam dve tribúny boli proste úplne voľné, okrem tamten friáčik tých ich ultras v rohu, ale dve tribúny v podstate toho štadióna boli prázdne. Čiže keď som sa ja teda z tej hlavnej tribúny pozeral na zápas, tak ja som videl
na protivnú prázdnu tribúnu celý zápas. No. Čo je taká kuriózna záležitosť, tak deň pred odvetou opustil celý tréner Damir Krznár, ktorý v podstate má za sebou dobrú sériu. On postúpil cez to prvé predkolo cez estonskú Floru, potom v lige zdolali Bravo 2-1, no a teraz v podstate deň pred zápasom sme sa dozvedeli, že teda... On bol opustený, ale nie, on neopustil. Oni ho opustili. Neviem presne, čo sa tam stalo. On tam prišiel v oktobri minulý rok. On tam prišiel v oktobri minulého roka, získal si mi titul. No a teraz už tam neviem. Nevie sa, že čo. Už druhý nezíska. No. Ale odišiel celý realizačný tým, tak som veľmi zvedavý, ak to dokážu takto rýchlo namiešať. Vieš čo, bodaj by to nedokázali. Ja nechcem byť zlomyselný, ale ak to má pomôcť tomu, že Slovan postupí, tak keď to nedokážu, tak nech to nedokážu. Hotovo. Chlapci, keď ste hovorili ale o tých prázdnych tribúnach, opäť mi to nedá, opäť sa budem opakovať. Slovenské ligové tribúny, ako žiaľ, tie čísla, poviem, Teplice, Sparta, 16 000 ľudí. Slávia, 17 000 ľudí. Na České Budějovice. Plzeň, 10 000. Ostrava, 8. A ideš, Skalica, 665 divákov. Ešte že ne, 666. Podbrezova, 1400. Čo tam ešte sa hrálo, pomôžte mi. Ružomberok, 1400, alebo 1400. No, ešte mal neutrálne pôde, ne? V Zlatých Moravciach. 1900 boli. To bolo akože na to, že v Zlatých Moravciach toľko divákov nechodilo. Tak, ale tak došli Komárňa. Tak v Trnave bolo samozrejme. V Trnave bolo 4400 a v Košiciach 4000. Tak. Ale... To je katastrofa. To je z môjho pohľadu, to je absolútna, totálna katastrofa. Ako pre koho sa to robí, keď tí diváci... A potom sa bavíme, že tri zápasy skončia 0-0. Že Trnava, Trenčín, sme sa rozprávali, som ti vravel, 60-70 minúta, jedna strela na bránu bola písaná v štatistikách. Hej, čiže aj to zo strany hostí ešte v tom čase bolo. Potom sa to otočilo. Mm-hmm. Ale to... Ako, mali by sa aj tí, už nielen stále hľadať, hádzať vinu na fanúšikov, že nekupujú lístky, nechodia, alebo na médiá, že nepropagujú. Aj my sa tu rozprávame o tom, ale a snažíme sa nejakým spôsobom ten futbal popularizovať, ale to sa nedá takýto futbal popularizovať. Aj oni by sa mali zamyslieť nad tým, presne ako Bráňo povedal. Tak či ten zápas skončí radšej 4-4, ako 0-0. Tak áno, tri zápasy s výsledkom 0-0, tak to nie je pekná pozvánka v rámci prvého kola do tých ďalších. A také už také tie výhovorky, že je teplo, sú prázdniny, ľudia sú pri vode. No, a v Čechách nie sú prázdniny. Čechách je 15 stupňov. Tam nie je teplo, vieš. Čiže jasné. Je to o tom, že tí diváci, ktorí tam v tých Čechách proste chcú vidieť ten futbal, idú sa pozrieť a vidíš, že prídu na Slaviu sa pozrieť. Pozbudiť svojich zošívaných a ako vyvátali České Budějovice jednoducho. 18 000 divákov príde na České Budějovice. A Franta už je tam. Jiří Lerch a Jiří Kladrubský schytali padáka po dvoch kolách. Dobrá, tam sa zmenilo vedenie. A tam tiež je aký veľký cirkus okolo toho, takže to asi má nejaké... A som sa minule tak zamýšľal, že kam ten Franta Straka putoval z Michalovec, no a teda už ho máme v Českých Budějovicech. No ja som strašne zvedavý, ale budem to teraz sledovať, lebo som zvedavý, lebo toto už bude... Toto nebude finish ligy, jak väčšinou chodil k nám zachraňovať. Mm-hmm. Toto máš dve kolá len, čiže v podstate by to malo byť na celú sezónu. Tak som zvedavý, ako sa mu bude dariť, že či naozaj ukáže tie svoje kúzelnícke schopnosti aj na juhu Čiech a či teda Dynamo začne šliapať poriadne pod jeho vedením. Ale pokiaľ som zachytil, tak tam nejakých 10 hráčov až odišlo, čiže tam ten káder bude to mať ťažké asi. No. Ale tak rozhodol sa, dostal tú príležitosť, využili ju, tak uvidíme. Za Slavku si zahrali aj naši chlapci Šranc s Tomičom. Za Spartu nastúpil aj Haraslin, dal víťazný gól proti Tepliciam, takže už po šampionáte sa rozbiehajú naši hráči. Hansko navyše nastúpil v prvom zápase za Feyenoord, aj keď teda veľkú radosť to asi nemal, keďže s Benficou prehrali 0-5, no ale samozrejme v súvislosti s Hanskom je väčšou témou ako prehra s Benficou, že kde on bude ďalej pokračovať. To som veľmi zvedavý, ako sa táto tajnička vylúšti. No či tam aj neostane. Teda aj to je jedna z možností. On tam predložil. Áno, ale aj teraz poskytol včera predvčerom rozhovor, ktorý ako posledný, kde sa vyjadril v zmysle, že je čas sa posunúť, ale ak ostane vo Feyenoorde, tak určite, že to nebude považovať ako chybu.
Ale bolo tam, ale dosť jasne tam naznačil a odkázal, že chce. No, podľa všetkého to Atletico Madrid, ktoré vyzeralo a chcelo obrancu a práve také tohto typu už hľadá na, už má nejaké alternatívy. Takže počas Eura to vyzeralo ako hotová vec. Tam to asi nevyšlo a no uvidíme, lebo ako som spomínal, že veľa klubov, proste toľko peňazí na takéhoto hráča, atypický v zmysle nejaký, ale zase výhoda je, že áno, je to ľavák stoper alebo krajný, ale veľa tých voľných flekov proste nie je. No, takže no a nielen Hansko nám zaznamenal prestup, ale aj ďalší reprezentanti, Marek Rodák, alebo teda zaznamenáva možno, ale teda dvaja už to odklepli a Marek Rodák s Norom Dömberom sa nám vybrali do Saudskej Arábie. Zalietajúcom koverci. Asi tak. A ja, akože v tomto smere, niekto mi tak hovoril, že či napísal, že radšej mohol robiť dvojku vo Fulhame alebo kdekoľvek, ako dvojku v Saudskej Arábii. A to ja zase s týmto nesúhlasím, lebo asi tam boli naozaj lukratívne peniaze. Ja som to povedal niekoľkrát, že mne sa tá liga nepáči celá, ale ako, to je iba môj názor. Ale ak tú príležitosť máš, a v tomto prípade nie je tam nikto práve. Že? Oni majú 37, ja som si pozeral v tej chvíli tú súpisku, majú 37-ročného nejakého domáceho brankára tam bolo, ale na flashscore, ale nikto ďalší tam nebol. Mm-hmm. Čiže ja si myslím, že Steven Gerrard ho vyslovene berie na post jednotky práve. Že? Čiže aj toto je ďalšia vec, že aj si zachytá a aj si zarobí. Mm. V tomto smere, a už tiež teda majú vek, že už asi nemôžeš veľmi, veľmi váhať, ak takúto príležitosť, takúto ponuku, ak dostaneš. A ak je to ešte na niekoľko rokov, neviem, ak by to bolo na 3, tak si myslím, že to je v tomto smere. Je to ich kariéra, ich rozhodnutie a to sa ťažko, no, nejakým spôsobom kritizuje a debatuje. Nie, však to, ako kritika, to nie je len také konštatovanie. Vieš to. Povedzme si, keby mal 24 a celá tá perspektíva okolo, ale už si niečím prešiel aj v tom Fulhame, vždy, keď ho potrebovali v tej druhej lige, tak im bol dobrý. Bol najlepší brankár súťaže, ale v tom prvom týme mu tú šancu nedali. A keď mu ju dali, tak ani ja si nepamätám, že by nejak výrazne vyhorel alebo niečo. Čiže vždy iba proste niečo lepil, robil nejaká alternatíva, kvalitná dvojka. Vieš, keď sú tam naozaj pekné peniaze, že naozaj pekné peniaze. A ty vieš, ako vrcholový športovec, v tomto prípade vrcholový futbalista, že tvoja kariéra pomaličky sa končí alebo spie k svojemu koncu. Máš rodinu, máš deti a sú tam krásne peniaze, môžeš zarobiť. A už vieš, že možno aj tvoja výkonnosť na špičkový európsky tým už, alebo ty by si možno zarobil aj menej a ešte by si aj nehrával. Aké sú tie ponuky ďalšie? Nevieme to všetko pozadie. Jasne. Ale samozrejme, že každý z tých hráčov si chce ešte, kým vládze a kým vie, že tých pár rokov kariéry ešte má pred sebou, tak si zarobiť také peniaze, aby si vytvoril nejaký vankúš do toho ďalšieho života, v ktorom sa ešte bude musieť potom po tej kariére iba etablovať. Či bude tréner, manažer, či úplne odíde z futbalu a tak ďalej. A tak toto ďalej. Je vankúš ale na veľkú posteľ, no, toto by bol. Ale my vieme iba o jednej ponuke, ktorá bola. A to bola z Tehelného pola, kde hovoril Ivan Kmotrík mladší, že zisťovali Mareka Rodáka a že im dal vlastne odpoveď, že ešte by teda chcel niečo vyskúšať v zahraničí. Tak toto teda prezentovali na Slovane. Ale áno, však keď si to porovnáš, tak asi tá Saudská Arábia lepšie rieši. Na Eure sme sa rozprávali s Martinom Dubravkom, že čo je teda taký najdôležitejší aspekt, že čo berú najviac do úvahy tí manažéri pri výbere brankára. Tak som čakal akúkoľvek odpoveď, len nie tu, že čo máš napísané, akú štátnu príslušnosť v pase. A to je v podstate asi aj ten dôvod, že prečo ten Marek Rodák viac menej v tom Fulhame príležitosť nedosal. Uvidíme, ako sa im bude dariť. Mňa z tých prestupov zaujal ešte jeden. Už dávnejšie prestúpil Peter Kováčik do Koma, no a jeho spoluhráčom v obrane bude Rafael Varane, ktorý hrával teda v Manchester United a takisto aj v Reale Madrid, no a teraz to skúsi u nováčika v talianskej lige. Tie prestupy stále sú v plnom prúde, kolotoč sa krúti. Ja som zvedavý hlavne, vieš, lebo ten Peter Kováčik je šikovný mladý futbalista, tu sa ukázal v dobrom svetle, lenže on teraz, vieš, koľko levelov preskočil, keď ide do série A. No, tak ja teda pevne verím, že sa tam nejak etabluje a ukáže im, že aj na takom leveli vie hrať, lebo to podľa mňa musí byť nesmierne ťažké, takýto skok.
No tam je Cesc Fabregas, hlavný tréner, tak ten by mohol vedieť aj inak ako po taliansky, no ale ak by iba po taliansky a po španielsky a Kováčik Peťo nevie. Tak hrával v Anglicku. Tak však hovorím, no dúfam, lebo toto sa stalo, to sme sa bavili, že toto sa stalo aj Dávidovi Strelcovi z PSG, že vlastne nerozumel tým talianským pokynom a potom s tým mal obrovské problémy a nakoniec aj preto skončil na lavičke. A nehrával. Teraz mali prípravný zápas 3-4 dní dozadu z Cagliari a Peťo Kováčik nastúpil v 60. minúte, vlastne na 30 minút. Čiže príležitosť zatiaľ dostáva, nazvime to tak. A uvidíme, no je to iba na ňom. Však vždycky, vieš, celý čas snívaš o tom, aby si tú šancu dostal. Je to iba o tom dostať tú šancu a teraz je na tebe, ako ju využiješ. No niekedy proste tie limity, ako si povedal, sú vyššie, nedá sa to. Ale aspoň tú šancu dostať. On ju dostal. A ja si myslím, že urobí všetko preto, hlavne, aby mu teda zaklopeme vydržalo zdravie, parametre na to má, aby im tam pomotal hlavu a uvidíme. Možno sa budeme tešiť na ďalšieho zaujímavého hráča. Mňa zaujal aj olympijský turnaj a teda titul v ženskom turnaji obhajujú Kanaďanky, ale vyparateli takú vec, že sledovali tréning Nového Zélandu dronom, tak hneď im samozrejme odrátali 6 bodov, čiže už titul neobhája. Samozrejme celý realizačný tím na čele s trenérkou Presmenovou dostal okamžitý výhazov a dištanc na jeden rok. Takže aj takéto veci sa nám... 200 000 pokutu. A teda vysokú finančnú pokutu, presne tak. Takže... To máš to isté ako ten prvý zápas Maroko a Argentína. No. Po dvoch hodinách, čo boli dole, rozhodca odvolal vlastne gól, vyrovnávajúci na 2-2. Tak si to neviem predstaviť. Vyprázdniť štadión, tak ako toto sú tie hry. A teraz opäť nechcem nejak kritizovať, ale ak to dospeje až do takéhoto stavu, tak je to je živá katastrofa. Živá katastrofa. Ale neviem, čo sa tam dialo, prečo rozhodca nadstavoval 15 minút. Akože, to je zas tak, ako niekedy na dedine, že pokiaľ proste domáci nevyrovnajú, alebo... Vieš, to... Ten zápas som nevidel, len samozrejme potom tie zostrihy, ako sa vyprázdňoval štadión, potom to študovanie varu a potom úplne trápne dohrávanie 3 minút po 120, čo predtým sa v podstate nehralo. Ako niekoho by som rovno dištancoval, neviem koho, lebo tiež... No to som ešte nevidel. Ale niekoho by som dištancoval, okamžite. Na 3 minúty. By som vyhodil, neviem, rozhodcov, alebo hráčov. Oni vyhodili divákov. Tak. No, a ty si to najmä, a okrem tých, čo tam vybehli, ty si to najmä zaslúžili. Tak verme, že divákov bude veľa na domácich pohárových odvetách v rámci teda našich pohárových zástupcov a že aj vďaka ním naši zástupcovia pôjdu ďalej a postúpia, že sa aj tá Dunajská Streda pokúsi o malý zázrak. O týždeň sa o tom porozprávame. Áno, ale myslím, že Ružomberok, aj keď teda s Trabzonsporom vypadne, tak on v pohárovej Európe pokračuje na rozdiel od tých dvoch, lebo on je v európskej lige, čiže on Liptáci spadnú ešte do tretieho predkola konferenčnej ligy, že ešte budú mať šancu na reparát, ale teda Dunajská Streda, no tak budeme veriť v zázrak. Trnava hadam ukáže to, čo minulý rok v Európe doma ukazovala, lebo doma to vedela vždycky nejakým spôsobom ukázať tú svoju kvalitu a prekvapiť súperov a oslovene som už sa bavil a hovorím a Dunajská, tak hadam na Žitnom ostrove budeme svedkami nejakého veľkého obratu. Neviem, čo vymyslí Sisko. Možno, že mu poradí Muňos. Povieme si o týždeň. Dobre, ďakujem, pekný deň. Pekný týždeň.